sa idete zaprezentovať, donieste svoje pasy, inak nebudete pustení do štartu. Poprosíme pána Konečného, aby prišiel s pasom.
som poprosil furmanov, ktorí sú zaregistrovaní, aby prišli potom ešte raz k Rosotovskej veži nahlásiť pomocníkov. Furmani nahlásiť pomocníkov. Dobrý. Vyžadujete pasiotko od našich koní? Čo ty? Pasiotko. Ja nie, tam sú, ja som tu. Prestáň! No je! Čo robí? Ťažiaceho. So štartovým číslom 4 je Pavol Chytaš s koníkom Fejko a prišli až od Nitry z Golianova. So štartovým číslom 5 je Jarko Konečný, pomocníka mu robí Peter Džurný s koničkom Fejom a takisto z Novej Bystrice z časti Vychylovka. So štartovým číslom 6 štartové čísla v dvojkách sú nasledovné. Jednotku má Slavomír Pavlus s koničkami Stašek a Šive z Polskej republiky zo Živca. Štartové číslo 2 Martin Pochyba, Načo a Šipec. Šipek. Veľké Karlovice, Česká republika. Hneď si to opravím, momentíček. Šipeča a Šipeka, to sú naozaj koníky na rýchlej nohe z Veľkých Karlovíc Českej republiky. Pohonič bude Martin Pochyba. Štartové číslo 3. Matejk Jozef, z koník strednie, troška čajíku, možno malinovky. Tí, ktorí môžu, si môžu aj tukšie niečo dať, ale naši furmani nie, pretože máme bystré očka našich rozhodcov, ktorí naozaj nekompromisne toto vstekajú.
Mirko, vítaj, ďakujeme za živú pozvánku, ďakujeme aj popornej skupine. Poborná skupina Kováčovci, chlapci, zahrajte. Ktorý už je druhé volebné obdobie a tento mladý pán, naozaj šikovný. Áno, hore sa pozrieme, krásne slnečné počasie máme a ďakovať pánu Bohu, že nám to vyšlo. Pán inžinier Jozef Balačín, čo k tomu? Ďakujem, milé dámy, vážení páni, vážení hostia. Milí náčenci koníkov, dovolte mi, aby som vás aj ja, teda v mene svojom, ale v mene obecného zastupiteľstva Novej Bystrici, čo najsrdečnejšie privítal na pôde obce Nová Bystrica. Vítam vás tu v miestnej časti u Peťka, kde sa bude odohrávať už 9. ročník furmanskej súťaže v našej obci. Predovšetkým chcem medzi nami privítať vás, milí furmani, bez ktorých táto súťaž nemôže fungovať a prebiehať. Takže som rád, že ste prišli a vítajte medzi nami. Taktiež vítam medzi nami pani doktorku Bobákovú, ktorá bude držať veterinárny dohľad nad dnešnou súťažou. Vítam zo Zväzu chovateľov koní Slovenska členov, ktorí budú dohliadať na korektný priebeh dnešnej súťaže. Som rád taktiež, že prišli. Vítam hosti, pána starostu z Oravskej Lesnej, pána Majdiša a taktiež všetkých, ktorí ste si našli čas a prišli pozrieť toto krásne podujatie. Chcem sa poďakovať aj ja sponzorom, ktorí boli spomenutí, ktorí podporili túto akciu finančne, ale aj mediálne. Vďaka patrí rodine Petrekovej, ktorá funguje pod hlavičkou Zväzu chovateľov koní Bystrickej doliny a spolu s nami, teda z obcou Nová Bystrica, pripravili tento ročník. Teším sa, ako nám predvedete svoju zručnosť a hlavne silu a rýchlosť svojich koní. Prajem vám pekný zážitok. Ďakujeme veľmi pekne, pán starosta. A teraz by som chcela poprosiť, pán starosta z obce Oravskej Lesnej, závidíte troška však, že kolega má takúto akciu však. No, tak nám povedzte troška, že čím by ste ho pozbudili, čomu závidíte a čo plánujete možno spraviť takéto preteky? Nech sa páči, slovo odovzdávam pánovi inžinierovi Marekovi Majdišovi. Ďakujem veľmi pekne, aj keď priznám sa, že nechcel som hovoriť o tom, že čo závidíme, alebo čo by sme chceli vylepšiť. To som aj ja veľmi pekne poďakovať za to, že ste ma medzi seba pozvali, aj pánovi starostovi, za to, že tu môžem byť. Chcel by som takisto pozdraviť všetkých furmanov, aj všetkých, ktorí tu prišli podporiť túto súťaž svojou prítomnosťou. No, skutočne povedať, že táto súťaž je závidenia hodná, je asi to trefné slovo, ktoré by sa dalo použiť. No, na druhej strane priznám sa, že neviem, či toľkoto krásnych koní by sme u nás jedine mali, no tak uvidíme, či sa nám to podarí na zbiere. Môžeme to brať ako takú myšlienku, ktorú ste nám dali, alebo chrobáka do hlavy, ale v každom prípade naozaj musím povedať, že je to veľmi pekné. A prajem naozaj všetkým súťažiacim, aby tú silu koní dokázali ustriehnúť, aby ho dokázali tak správne usmerniť, aby samozrejme vyhral ten najlepší, nielen kôň, ale aj pohnič. takže prajem naozaj všetkým aj príjemný zážitok a keďže už vyšlo takéto pekné počasie, tak aj to, aby ste sa tu dobre cítili a ešte raz ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Aj my ďakujeme veľmi pekne a presne toto boli tie slova, ktoré sme potrebovali počuť, že naozaj tí furmani musia vedieť, ovládať tú nespútanú silu ťažných koní, pretože ovládať od 600 do tony živej hmotnosti naozaj veľké umenie a my sa všetci poďme na to pozerať. Dámy a páni, takže 9. ročník furmanskej súťaže v Novej Bystrici máme slávnostne otvorený. Ja poprosím na čele Mirko Šulava, aby odišiel z kolbiska, za ním poníček, za ním ďalší pán furman, určite je to domáci.
pán Hamčín, za ním pôjde a ja poprosím prvého súťažiaceho. Prvého súťažiaceho v prvej disciplíne v pároch, a to je Slavo Pavlus, koník Stašek a Šivé zo Živca z Polskej republiky. Nech sa páči, pán Šulava so svojimi koníčkami. Majú už za sebou obrovskú trasu ozaj, ale pozrite sa, poníček, ten bík aj potlačil zo zadu. A ja poprosím prvého súťažiaceho v prvej súťažnej disciplíne, Slavomír Pavlus. Preboha! Ten odtiaľ vybehol naozaj Rubén Federico! Snažil sa chlapec! Čivý, doľava, hota, doprava, curu, dozadu, Mio dopredu! Toto bude nádhera, podles pre nich! A má zapriahnutého tučnučkého Lorda a Bunteka. Jaren Fizek vo finále pohára s vyzukovateľom koní v roku 2000. Novodobé pobočky, chrbátnik a podbrúšina na týchto koňoch gurťového typu. Gurťa, naozaj pevný materiál, dobre sa to aj čistí, nás také pracovné veci. Takže 30. Ja by som poprosila, že by to hneď upravili, pretože už to máme zhodnotené, nech sa páči. Kladivko, srťanka, poďme chlapci. Upraviť krát pre ďalšieho furmana. Páte, že som stala také nádej, že vidím to doslova toho úrovnika. Nič je to duché. Prepálil. 30. januára a skončil na 5. mieste. Pekne. To je taká pozemiaková. Novú rovinku. Šulava Miroslav Mači. Lakiače. Pozrite sa na nich. Uhú. Návega Fedor. Boli a pravo koník, náručný, s tou plečou hrivou, ten ukázal neuveriteľnú silu. Tak sa tešíme na ňo, uvidíme, čo dnes predvedie tu, v Novej Bystrici. Kto sem tak už ale tak nahusto nasial však? Pozrite sa na gaštanky, gaštanové farby kone, ale máme bohužiaľ pre ňoho nemoc potešujúcu správu, ale za jeho pod... ...z minulom roku, tohto roku v Vitalovej skončil na druhom mieste. V celkovom poradí za minulý rok Jurko Kubica skončil na štvrtom mieste. Čihy. Pána, ten sa s tým nepára, dívajte. Pečko. 10 na sedmičke, na osmičke, pardon. Pečko Kubica, čo mi tu spadlo? Zase sa spýtal. Teraz ti už aj pivo vy... Pani, pripravte si dlane. Polská republika,
Zatiaľ stále vedie Marian Fizek pred Slavomírom Pavlusom. A tretí je zatiaľ Jozef Skružov. Dámy a páni, na štarte máme posledného súťažiaceho. Piotr Krupica. Piotr Krupica, áno. Čiže pokiaľ nemáme neusporiadanie od organizátorov, predpokladám, že pokračujeme ďalej v jednotkách a toto bude asi vyhodnotenie. Dekorovať ideme teraz, tak bolo povedané, takže dekorácia bude hneď, ak by som vás mohla poprosiť, že vy výsledky, lebo máme... Áno, Ľubko Kamas, môžeme? Pán Krás, niečo asi pán... Môžem pustiť? Môžeme? Pripraviť sa, pozor, a je odštartovaný, dámy a páni. Prvá súťažná výsledky na spáro. Má na trati posledného súťažiaceho, a to je Lukáš Jurko s koničkom Princ a Max. Princ je tmavý pejko, velikán. Ako náhle prídem na súťaž, ja už ani neviem, kde sú opraty. Stres, mamiča. Ale chlapcom to ide úžasne. Princ! Zúd sa opa, parátu, pozri, čo sa tam vyhnutnáva fotečky. Z Polskej republiky. No Poláci nám toto nám prišli zobrať, pozrite sa na nich. Na druhom mieste sa so Stašekom a Šíve zo Živca z Polskej republiky umiestnil Pavlus Slavko. Chlapi zo Živca, podajte si ruky, to chce foto, že z jednej dediny z Polskej republiky a sa umiestnia takto krásne. Kamarátite sa? S Lordom a Bundekom Fizek Majko! Ja neviem prečo... Tak, to je ono, to chce foto, ešte raz, chlapi! Chlapi, to je ono, a kamaráti forever, navždy! Furmani si musia pomáhať. Nová Bystrica dala dohromady rozhádaných Zezinčanov. Áno, ja poprosím čestné kolečko na čele s Majkom Fizekom. Za ním pôjde Slavko, Pavlus a Peťko Kubica. Pomaly krokom. 5. Jan Francis Tybači, 6. Marian Fizek, 7. Peter Gira, 8. Jan Galo, aj ten je tu ten, Sáko Divák, 9. Marius Sontor a 10. Tiborko. A tak tento chladiac mi aj cválať. Pred prehliadkou trate, na ktorých sa Miroslav Šurala nezúčastnil, sme upozornili na jedno z pravidiel, že forma... Bič v ruke môže byť, nesmie sa použiť, ale my už vidíme, ako sa rútia Čapo a Mirko s klubiny. Na druhú polovicu riadnu reťazisko má. Na tretiu a konička Marek vytiahne hrivu, áno, spod chomúta. Z jednej, z druhej strany
Nemáme to ani my ženy radi, keď nás ťahajú za vlasy, za kvákanie. My sme aj uhryzli. Bič musí mať v ruke. No a už je pripravený. Tomáš Kováč. Koníkom Mišo z Novej Bystrice. V rámci akej komplexu udelujem ťažky. Tak, zákuste sa. Novobystričania, čo je? Hore vstávať, máte tu svojho domáceho. Tomáš Kováč a Miško. Mišo je, pozrite sa, hrudník. Prsia široké, hrudník hlboký, kríže štiepnuté. Mohutný koník. By som povedala, že viac je ale naučený práce v lese ako práce v voze, ale snažia sa spoločne s pánom Kováčom a s Majkom ako pomocníkom. Chlapi, držíme vám palce. Však áno, Novobystričania. Však áno. Čo je tam? Halo, diváci, pozvodujte spolu. Koľko má ešte? Ešte má a už končí. A my snahu neceníte, Bystričani, Novobystričani, neceníte snahu vášho domáceho. Hej, to je ono. Hríva na dve strany. Budite svojho domáceho. Slavo. Malé ocino už dobieha. Rád sa povozí. Ja by sa Tomášom povozí. Takže ideme. Tak, len aby koň nedal prásk. Na treťom mieste sa umiestnil s koničkom Liso Jarko Konečný. Na druhom mieste sa umiestnil Paľko Kytaš s Pejkom z Golianova. Cenu a gratulácie odovzdávajú naši páni starostovia za obec Nová Bystrica a za Oravskú lesnú. Pán Valčin a pán Najdiš. Pekne. Spoločnú fotečku. Výborne, ďakujeme veľmi pekne. Nech sa páči. Tak, čestné kolečko. A pán Konečný, chodte si pred svojich fanúšikov, ktorí... Na to by boli vhodné voľné koničky, poslušné a pán, vidíte, súťažia v Kulipavu so Strašekom a Šive, títo aj sa mu pripravia.
organizátori, troška zabávali. Počúvaj, kolega! Kolega, tam ho otočíme! Treba ho otočiť. Môže sa aj rúbiť. Dávajte pozor. Dobre, ale aj tak musíme nebude, ako to ide na široko, že to musí prísť sem. Počkej! Pozrite sa, ako si mi sám pán Karlu poraziť. Naozaj vidno, že úkonovi zbytočne na nohy tu to drevo. Takisto. Nepovedzí, že aj o Karlu. Ale čo, otoča, môžete? Ale čo tam, je to? Je tu, tak aj nie. Nie, Pičky alebo kožela sa súťažiaci penalizujeme 5 trestnými sekundami. Ty brďo, tak toto bol čo? Výborne! Ťažkom číslo 2 je Slavel. Trojka je prechod medzi kuželami. Štvorka je osmička. Prekáčka číslo. Slavko, krásne ho počúvajú. Škoda, že sa mu to tak... Teraz perfektne! Hlobúk dole! Na dobre nie je otázka, dám si tak Kočišovi, či riskuje to ľudie a bude to Pojde! Vynikajúce. Poprosím takúto súku informácií častejšie, naozaj je to zaujímavé, aby sa diváci dozvedeli viac o koňoch, viac o tom, ako to na Slovensku funguje v organizáciách, ktoré sa zaujímajú a starajú o chod chovu koní na Slovensku. No, máme na štarte a na dráhe Nača a Šipeka s Martinom Pochybom z Veľkých Karlových z Českej republiky. 5 na dvojke zatiaľ. Máme sme doplnú informáciu štáte za odistu Bratislava, kde plné do privátneho úplnokrvníka a národný hrbne do Polčiach plné do vplyvu. Pocula Nekicána, originál Araba, Šagia Araba. Buď to klesajúci trend oproti minulým rokom. Čo je nepotešujúce, samozrejme, bohužiaľ. Čo myslíte, čím je to pán Šmelko? Ťažko povedať. Samozrejme, jednou z príčin je aj toto slabší záujem zo strany nadviazených 80, ktorý to úplní. Je to aj tým, že v podstate skvelé krajiny, napríklad Česká republika, majú rozhodne tá chovateľská základňa je oveľa širšia. Na veľmi zaujímavom mieste máme postavené tieto kužely, kde skutočne sa musia tie konečky zosúľadiť a hlavne v kľude. Vtedy by to šlo. Pačko chytil. Načo by mohol. Takže časovým doplnom pokračujeme ďalej. Zatiaľa 60 presne sekúnd. Na 6 pokračujeme do cieľa. Kubica Piotr v dvom kole skončil na 3. mieste. Dobre, zvolil dlhšie oblúky ako palce. Veľmi náročná prekážka, tlačenie na kužel.
Ťažkého ťahu na výstave Trenčín, v Trenčíne, 3.9. v Velušovce, 24.9. predniky v Chocholovej Velčiciach, 1.10. Lapážový dvor a 10. október bude v finále šampióna Furmanov, kde sa kvalifikuje prvých 10 Furmanov z novej súťaže. Nie, no škoda! Max a princ, veľký koníček tento princ, pozrite sa. Dobre, ukáž. Či dĺžkou, či výškou, cez Maxa ho je vidno. I keď Max není žiaden šťuplík maličký. Prvko, ale ukáž, že ho skočil na štvrtom mieste. Luky, rozvahol. Hoď, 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 hoď. Hoď sa, Max, hoď! Čiže, zatiaľ, stále na prvom mieste Marian Fizek. Peťko Petrek. Takže na treťom mieste Rostanda Opus. Pán Šmelko, prečo rozstať na Opus, ak ste tu na pri mikrofóne, že by ste nám to vysvetlil? Tu následnosť tých písmen R.O. Pavol Blaško, rozstať na Opus, Ričovské Podradie. Peťo Petrek odovzdáva cenu a takisto
starosta obce Jozef Valčín. Valčín, tak. Opusový potriasol papuľkou, Rostandovi takisto. Sa nebojím tento pán starosta. A čo však? Veď som starosta, čoho by som sa bál? Viete, ako sa hovorí pán starosta, že viete, čoho sa máte báť? Starí formáni by vám to raz vysvetlili, že konského zadku a ženského predku, tá nie? Na druhom mieste sa umiestnil s koničkami Bolo a Fedor Joško z Kužok. Koňakov Polská republika, gratulujeme. Pomocníka robí Tomáš Klus, ktorý je skutočne výborným pomocníkom. Šibi ho, chlapci! Ďakujeme pekne, čestné kolečko, a pripravujeme sa. Radostná disciplína, ťažký tah. Nožku musí napraviť a poď. Poďte, chlapci. Dámy a páni, držte im palce, sledujte tie kone, ako sa do toho zapierajú. A hlavne ako počúvajú furman. Konorky, poď. No už to teraz riadne dre, to už je vidno. Slavko, kľud. Ako v lese, kľud. Ochota, vidíte, tá ochota. Pane, ešte mi si nebosnú takú vysieš. Poľančená. Požarný. Tak. Keď spoločne zaujíme, ale keď im to, tak im to ide. Kapčaj, zapínaj. Pozrite sa na ňo. A poďte, chlapci. Je na čo? Dávaj nohy. Poďte, chlapci. Poďte, chlapci. Na čo? To je ono, poďme, poďme. Poďte sa na to, na to hlapačka. Sledujte ho. Kto to vidí? Piče, to je prr. Maťte za nás. Je! Poďte, dalej, kurva. Kurvi. Ježi, pol! Ida! Ida! Jelej! Ida! Jelej! Ida! Počne sa, bratie! Prr! Je! Je!
Vaško. Hneď sa to nezdalo Jožkovi. Poď. Držme im palce, Klubinčani. Správne. Lucky a Jack, Klubina. Nie, Žiňku, nie. Skús to otáčaj. A s kľudom. To je ono, furman si musí vedieť poradiť v každej situácii. Kapčaj, otáčaj. Reťaz je urvatá. Reťaz urvatá, bude opakovať. Takže opakovať budú. Hú, tak toto bolo dramatické. A ideme na to. Pomaly, pomaly. Jack a Lucky, Klubina, Šulavovci. Čo teď? Ideme, pozrite sa, idú títo. Idú títo chlapci, idú. Pozor na nohy, pozor na zapínanie. Doprava a ideš. Ocko, zapínaj. Váhu, váhu napravo. Ale sa mi stáči, že to poviem, ale zaberú.
Počúvaj. Jo! Ale! A čo povel to záber? To je úžasné. Jo! Kurva, buďte! Jo! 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 To záber! Či. To je úžasné. Jo! Pozrite sa. Krásne kladú nohy tie kone. Noga! Noga! A jo! Jo! Čo to záber? Jo! Jo! Ale! Ešte vľavo, ešte pušť. Jo! Poďme! A poďme, chlapci! Ja, poďali! Poďme! Potlesk preň ho! Majko Fizek, let! Už si odštartovaný? Krásne! Čošiš, tento zobral? Chlapci, kľud! Joško, kľud! Hidoli! Hesta! Hesta! Bacha! Fanušikovia, už to ide byť ťažšie. Južná strana ste prevrátite. Severná? Krásne! Nožky napravy k ľudem. Jadali! Hajda! Spoločne. Jožko, spoločne! Jožko, kľud, lebo bude to porekadlo, že darmo je kôň mocný, keď je furman sprostý, vieš ako, tak radšej. Koniec, bohužiaľ čas už uplynul. Aj snaha sa cení, milí diváci. Pravda južná strana. Červená severná strana. Chlapci. Bacha, Falko, bacha na nohy. To je obetavosť chlapov. Poďte! Hepa! Kľud, ukľudniť sa a poďme. Jo, to je! Jo! Zdravá strana, nepočujem! Daž to! To je to! Hop! Na nás, jo! Hop! Jo! Jo! Heta! Kurva! Ešte raz! Jo! Vidíte, ako to dví ženy vieme? Vidíte, chlapáci? To bol záber.
normálne, že wow. Peťko si ich pekne ukľudní. Pozrite sa, fúr v zábere. To je ono, počujem ženské hlasy. Ženy, prekričte tých mužov, prekričte tých. Minúte kobylky sú úžasné. Peťko Kubica, Gostela a Pavlíka. To už je neskutočná váha. To je ono, poplis pre nich. To je ono. Peťko poškrabka po tých počinčinkoch. Severná strana, južná strana, odstrelajte Peťka Kubicu, Gostela a Pavlíka. Vidíte toto naše národné plemeno? Vidíte naše národné plemeno? Vidíte ho? Možné, čo tie kone robia? Čo tie kone robia? Keby mali ešte na 200 miliónov, tak nemajú tu na dneska premožiteľov. Nie dváhy, nie síly, ale toto sa veľmi cení. Kľudni sa, Marko, aj s konítami. Nechaj spočnúť, nechaj, ukáž prácu. Pozrite sa! Chcete pozdraviť fanúšikov? Boli ste dobrí? Neviem. Ja neviem. Nie, radšej nie. Takže...
víťazom sa stal Miroslav Šulava mladší. Pokiaľ bude prebiehať dekorácia, ja zavolám na vyhlásenie výsledku celkovej súťaže. Tretí skončil Pavel Blaško, druhý skončil Piotr Kubica a víťazom sa stal Fisek Maria. Čiže Piotr Kubica ostane tu, ostane tu aj Pavel Blaško a prosíme Mariana Fiseka, aby prišiel na dekoráciu celkových výsledkov. Takže 200 eur dorovnal jeden úžasný podnikateľ. Časť dala samozrejme obec, časť dal podnikateľ a výsledná suma pre víťaza ťažkého ťahu je 200 eur štekov. No, nepoteší, jasné, že áno. Je zaujímavé, že na štvrtom mieste v celkovom poradí skončil Pavel Blaško s rovnakým počtom bodov ako Jozef Skužok, ale pretože skončil lepšie v ťažkom ťahu, obsadil tretie miesto. Môžeme tak rovnať? Nech sa páči. Tretie miesto celkové Pavel Blaško. Obrovská gratulácia, naozaj, pozrite sa, menšie koničky a čo dokázali, úžasný výkon. A za zväz chovateľov koní Slovenska je tu Ľubo Petrek, ktorý takisto odovzdáva gratulácie. Aj pán starosta tejto obce Nová Bystrica, pán Jožko Balačín. Druhé miesto Piotr Kubica s Gostelou a Pepitou. Takisto odovzdáva z Českej republiky za obec Žekat pán Tomáš Tomeček, Ľuko Petrek a pán Jožko Balačín. Gratulácie, všetko dobré, koničky. Pán Šanko? Víťazom sa stal Marian Fizek. Majo Fizek! Gratulácie! Pán Tomeček, toto je váš rodák z Českej republiky. Takže gratulácie! Pán Šmelko? Zároveň víťaz získava putovný pohár, Majko, takže už ťa to nemíňa, musíš putovať. Marian Fizek z Českej republiky, z Hrádku, s Lordom a Montekom. Cenu odovzdáva pán starosta Balačín, Jožko, Ľubko Petrek a takisto starosta obce Žeka Tomáš Tomeček. Díky moc. Takže reklám na tú celú. Buntek, drž si mašličku. Potečky spoločné. Poďakuj koníkom a poďakuj ľuďom. Ďakujem koníkom a ľuďom za podporu dneska na celý deň. Majo, povedal aj niečo do mikrofónu, ja odpadnem. Takže štvrté miesto
Jozef Skužo. 5. miesto Salomio Paulus. 6. miesto Miroslav Šulova. Peťko Kubica takisto. Čeká donácie. Ojojoj, už máme nový domček pre ten celý príš, čo je stavený. Hájko Blaško. Tomuto sa už celý do vás zbierajú. Ďaká Norikovi Buráckého týmku. Pánko, gratulujeme. Nie, nie je problém, ja môžem, neviem, ale neviem. Nikto mi nič nehovorí, tak nič neviem. Ja mám túto dňa. Nie, to dostihol. Ten Norik. Dostihol koník. Takže na štartovej sa to zmenilo, na mesto Parka ide peč po hlavy, aj ten môže už prísť na štart s Pejkom. Chlapi! Šumana, poďme! Máš na to ešte 3 minúty. A ty prídeš na štart, už nepôjdeš ďalej. Jak tam je kurva kýzovat? Já tam moc vás nepušil, co? Tak je na zájem vano? Jo, tam je vano, vano, vytrážiť. Počkej, je to dokumentované? Wow, celé. No, dej se kompuje, dej se kompuje. Prosím. Polaško, z rozvahou a s kľudom. 1 si pomocníka máš na to, nech ti to upravuje, ty si poháňaj. Nechaj ho, nech si byť a neopratý. Tomáško, a nechaj mu voľné opraty, nech si natiahne krk. Miško. Pojďte, pojďte, Miši! Jo, Miško, hajda! Ja neviem, bez preca vidíte, čo tu máte. Miši! Miško, hajda! Tra. Субтитры сделал DimaTorzok.
Jarko, dávaj pozor aj na prekračovanie. Keď budeš prekračovať, dávaš si to na kratučko, tak nech sa mu nestane nič. Ideme na to. Štart máte povolený. Počkaj, ešte nech si pomaže. A v kľude, ako v lese, Jarko. To je ono, Jarko. A sa mi páči, že organizátori dali takto tento smer ťažkého ťahu odmenu koňom, smer cie, smer vlastne stádo koní. Na dráhu! Tak Jarko, aby sa ťa čo najmenej bál, ale aby ťahal. Akurát takovou kopčiku. V jamke sme zostali. Ešte poď na trávu. Poď ešte na hajta, poďme sem, neho tam tlačíš na ten štrk. Koniec! Dobre kričia tu na fanúšikovia, že dobre! Fejko, poď, Fejko. Športové gesto Marka Kitaša, ale Miloš Palmo zrejme odmeníte potleskom. Podlesk preňho! Pán starosta odovzdáva cenu. Inžinier Jozef Balačín. Ľubko Petrek, takisto samozrejme gratulácie. A starosta Tomáš Tomeček, gratulácie. Ešte spoločnú fotku poprosíme. Pán Tomeček, nech sa páči. Výborne. Na druhom mieste sa umiestnil z Novej Bystrice Tomáš Kováš s koničkom Miško. Takisto ceny odovzdáva pán starosta Jozef Balačín, Tomáš Tomeček, pán starosta z Českej republiky, z obce Žeka. A Ľubko Petrek za zväzkovateľov koní Slovenska tu v Novej Bystrici. Ľudne, lebo sa koní kojí. Dámy a páni, ešte prosím vás, venujte pozornosť tomuto úžasnému výkonu. Ťažký ťah jednotlivcov si zaslúži naozaj neskutočný potlesk od vás. Koníček Tarzan, Šulava Mirko Mladší. Mimoriadny ťah, naozaj mimoriadny. Výhra 200 eur štekov. Pán starosta Balačín, pán starosta Tomáš Tomeček a predseda za zväzkovateľov koní Slovenska tu v Novej Bystrici Ľubko Petrek, spoločné foto s famozným Tarzanom a Mirkom.
konečne výsledky je to také. Ešte hud... Ja sa chcem poďakovať divákom za disciplinovanosť, takisto aj formanom. Požiadať vám všetko najlepšie. Ďalších formánskych pretekov a snáď dovidenia na jubilnom 10. ročníku na rok. Za rozhodcovský tým sa s vami lúči pán inžinier František Grác, inžinier Vladimír Šmelko a pán Ľubomír Kamas. Za organizátorov samozrejme na čele s pánom inžinierom Jozefom Valačinom. A od mikrofónu sa s vami lúči Lenka Mahutová. Ahojte, dovidenia o rok a pán starosta. Jednotky bol na treťom pán Konečný, na druhom pán Konečný, na prvom pán Šulova mladší, vynikajúce. Vynikajúce! Neskutočné. Si pyšný? Však, si pyšný, to vidím na tebe. Spokojný, krásne. Pán starosta, ešte podpis, autogram chce od teba. Južná strana, severná strana, východná strana, západná strana. Čaute, dovidenia o rok! Dovidenia, do počutia, šťastnú cestu a ešte na zdraví.